za pánom Rimňakom, alebo Šugurianom, Rimňak, o 13.45, zvláštne. Aha, tu je recepcia. Aj dobre, to je podateľná. Dobre, nečítame napisy za pánom Rimňakom. Kde je čakám? Nie, povedal, že máme tu prísť 12.45, alebo môžem zavolať, že príde pre nás, nie? No. A tu je náš ochrankár. Najlepší ochrankár v RTVS-ke. Pozdravujem. No, akurát som zapýtal kolegu, či ešte chodia tí blázni. Ne, zlo neboli. No, no. Kúri, si ich tam masírovali, dobre. No. Ideme losovať, idú po porade prezidentských kandidátov, že ktorí budú kde. Držím palce, myslím, že hore, som bol predvolený. Aha. Dúfam, že nie je na nás. Aha. My iba pekne postojíme, pozrieme, jak sa losuje, ideme fuč. Á, pán Bolíšik. Dobrý, pozdravujeme. Šéf reportérov sa stal už. O, no. Gratulujem. Tak ideme losovať porade prezidentských kandidátov. Víte, vy ste toho postupili, možno ja postupím. Čiže už ako kandidát. No, no, no. Dobrý. Tamtým. A vy ste mi pozvaní, čo? Jak som bol pozvaný? Čo, že nás nechce pustiť jazda? Všetko v poriadku. Ako? Všetko v poriadku. No, však iba pozrieme, jak sa losuje, nebudem ani sa ukazovať. Kútiku, pekne. A ne, vás musím upozorniť, že je tu zakázané natáčať. Jasne, však musíme natáčať, aj transparentnosť. Ale ako priestor. Jasne, jasne, ale tam môžeme, ako ak budú losovať, nie? To netuším, jak to tam vám povolia, ale celkovo je zakázané priestor, ktorý je natáčať. Aj, tak viete, ako. Dobre, musíte to ako informáciu priradiť. Dobre, tak ale tak... To, ale kto vydal príkaz? Ten Šugurian, či ktorý? Nie, to je naša smernica. Z tejto vyplýva. No dobre, dobre. Ale tam sa dohodneme na mieste, hej? Najprv pre tým, ak budú losovať. Nikto vás nebude vyhadzovať. No. A idete s nami? Ja som veľa hovoril, že vás donesli kvôli nám, vás dotiahli. Lebo už 7-15 minút, ešte zvolám Šugurianovi. Čo? Hej, to nabíjam si rýchlo. Takže iba zaujímavosť pre verejnosť, že ak sa to robí, aby poznali do budúcnosti, viete. Teraz budú meniť zákon, že už nebude sa dať meniť. Dobrý. Ja som Rimnák, my sme spolu telefonovali. Jaj, super. Dobrý. Aj návratkov som doniesol ešte podpísanú. A to vždy musí takto uplatňovať sa všetko? No jasné, že si uplatňujete nárok na vysielací čas, viete, to je super. Dôležité, to je zo zákona. Áno, a to aj všetkým, aj teatrojka, všetky, čo sú licencované, tak treba nahlásiť? Uplatňujem. Nie, iba vám. Iba nám, ako verejnoprávne médium. No, no. To môžeme odovzdať túto kolegyni. Hej, podpíšem ešte, lebo jedno som poslal do mailu. Aha, dobre. Dobrý. Á, super. Zatiaľ sa môžete tu posadiť. Áno. Ešte potom vašu fotografiu. Ja vám poslám, teraz som dal album a ešte pridám tam do albumu ďalšie. Počkajte, to si tam dole, nech mi toto nezavadzia. A dohodneme si aj ten termín na budúci týždeň, čo sa týka tých štruktúrovaných rozhovorov? Môžeme, môžeme všetko. Nemám pero, nemám pero. Takí chodili tu a obmedzovali, aj kolegov obmedzovali, aj všetko. A ja som ich najväčším kritikom, oni ma preto neznášajú, lebo ja som ich kritikom. Každý psychiatricky diagnostikovaný pacient, hej, normálne majú posudky, lebo sudca Dudko, tam na jedničke ich všetky dal na psychiatriu, hej. Tak minule boli aj u tej psychiatričky, čo mi dala tie posudky. Dobrý. Predpokladám, že vlastne teraz sa kontrolujú hlasovacie listy. A môžeme ísť pozrieť? Môžete. No, a iba si zdokumentujeme, viete. No, lebo to exkluzív bude exkluzívou. Tichučko budeme ani... O ne. My to tiež snímame na kameru. Jo, super. Tak bude... A vy máte profesionálne, to sú amatérske. Dani Martin, ináč. Dobrý. Nech sa páči. Nie, nie, tak takto budeme tuto, však buďte. Hej, však iba pozrieme, že jak sa kontrolujú lísky, alebo jak sa to losuje. Hej, ja to ešte... Losovať sa bude zatiaľ, aj losovať sa... Ja, aj toto bude, hej. Takže ja kde pôjdeme, my z tej strany pôjdeme. Hej, ale sa zdiel si kontrolujú lísky. A, dobre. Dobre, iba taký ilustračný záber. Iba ruky, ne, iba toto ilustračný záber urobíme. Krásne niečo. No, takže tu sme v RTVS, je...
Utekáme, dneska bude ťažký deň, ešte odbory máme. 6. február 13.00. A tu práve teraz prebieha počítanie, pani notárka, myslím, tu je, hej, a počítajú, bude sa losovať, že kto v ktorom poradí bude s kým v reláciách, nie? Tak správne rozumiem, nie? Že kto bude v akom poradí vlastne, hej? Vás môžem ukázať? No, pán Hrivňák, nie? Hej, tu je jeden z hlavných určených z RTVS-ky, pán Hrivňák, nie? Vy ste určení vlastne na tú kontrolu toho, ako RTVS-ka bude postupovať pri prezidentských voľbách. Vlastne vy, pán Šugurian a ešte jeden pán asi, nie? Ja som dramaturg. Tak dramaturg, super. No, takže vás, aby som vám ukázali, za kulisy, ak trošku fungujú tie voľby, hej, že to nie je len tak, že si hoci kto svoj voľne vyberie hoci koho, pekne sa to urobí losovaním a uvidíte, ako to bude prebiehať. Tuto, v tejto akváriu je, sa hodia lísky. A kto to bude vyberať? Vy? A dobre, pani notárka bude vyberať, alebo osvedčovať, uvidíme. Á, pán Šugurian. Dobrý deň. Tak pozdravujeme. My sa postavíme tu iba ilustračne robíme, aby sme iba ukázali ľuďom, že to nie je iba tak svojvoľne, že to s kým ide a do debaty, tak vidíte, že máme snahu ukázať aj máme snahu aj toto, vidíte aj pán Šugurian, ako sme ukázali kolegu, že ako prebieha aj to v zákulisie tých volieb, hej. Tak ďakujeme. A občiansky tribunál, zase budete chodiť. Viete, takí tu chodili niekedy s týto. No. A tam kolega, ten ochrankár, ten mal najviac trpezlivosti s nimi. Ten sa tam vymrzol pri nich, kým tam chodili. Však ja som najväčší kritik. Ja som najväčší kritik občianskeho tribunálu. Oni, jak som už povedal, neviem, či ste počuli, všetko diagnostikovaní ako psychiatrickí pacienti, nie? Dudko sudca na jedničke ich dal ako. A teraz chodili ešte aj za psychiatrickou znalkyňou ju naháňať, hej? No. Lebo oni by mali mať tiež určitým spôsobom možno obmedzené nejaké veci. Hej, ja nie som, aby som ich obmedzoval, ale spôsobom, aký oni to robia, to je až nepripustné niekedy. No. Dobrý deň, Daniel Martin. Ja sa len chcem opýtať, že kto chce notárky zapísiť preukaz? Svoju totožnosť, nemusíte, ano. Je to na vás. No, dajte. Chcete, hej? Bude to historický záznam. Tam bez rodného čísla? Áno, môžete dať aj rodné číslo, ja s tým nemám problémy. Všade po internete ho vidno. To taký bojíš falošný proti tým falošným ochranným osobným údajom. Pôjdem do katastra, tak si tam dozviem všetko. Aj na obchodnom registri. No. Tak vy ste vlastne traja, vlastne všetci ste tu teraz, nie? Tí traja, čo máte na starosti? To je ten ďalší? To je redaktor. Áno, dobre. On to robí dosť práve. Neviete mi potom povedať to, že takú jednu vetu, že RTVS-ka má zo zákona vyčlených 10 hodín a že bude štrukturované rozhovory robiť a tak, či mi neviete toto povedať, že vlastne jaká povinnosť RTVS-ky je pri volebnej kampani, dajme tomu jednu, dve vety potom. To by vám mohol pán Čuguria. Á, dobre. Á, dobre. Dobre, super. Super. Tak potom poprosíme. Iba povie, že aká úloha je RTVS-ky. No. A jak dlho už pracujete tu? Viete, čo? 10. A to tiež bude vlastne samostatne, hej? Bude samostatne. Ano. To sa začne vysielať od 18. februára. Dobre. A potom tie veľké diskusie, finálové, tie budú už v ten týždeň pred voľbami. Áno. Pondelok, útorok, streda. A tam jak budú skupiny po piatich alebo veľkých, hej? Aj tam sa bude losovať? Či toto teraz sa losuje a poradie týchto? A tamto, jak budete dostávať tých piatich, čo budú? Tam sa to bude priemerovať na základe prieskumy. Kvôrim tie prieskumy. No ten pán Molnár, že sa odvolali. Hej, ale podľa mňa tomu neprejde. Na najvyšší súd. No však budeme, rozhodne súd. No. A ešte jeden, tuším. Pán Znáši? Znáši, kvôli veku. Ale tak to je také, dopredu vedel, že kedy budú voľby, lebo vždy boli 15. No. On je v apríli narodený. Ja som ho stretol raz. Ja. Môžeš si to pamätať, čo sme skontrolovali, že každej kope je 15. Ja, s kolegom, poď. Ilustračný záber. Tak ja som amatér proti vám. Pán Šugurian, a mohli by ste mi potom ja povedať na kameru, že jaká úloha RTVS-ky, že dajme tomu, že 10 hodín je vyčlenených a že budete postupne to, iba takú jednu vetu, dve, či mi poviete, že úloha RTVS-ky pri prezidentskej kampani, že podľa zákona máte vyčlenených tých 10 hodín vysielacieho času,
a že žiadny kandidát by nemal byť nevýhodnený, a takže či takú jednu, dve vety, či nám viete povedať potom. Na to som nebol úplne pripravený. Áno, ale tak vy ste profesionál. Dobre. Tak čo vymyslíme. Dobre, som to natočil. Aj dobre, spredu bude, super. Tu takto, tak, dobre. Budeme mať krajší. Nevidno to, nevidno to. Tam prezidenta Slovenskej republiky, ide o prvú časť. Vkladám tam 15 kandidátov do žrebovania, ktorí boli skontrolovaní anonymnou notárkou. A náhodne vyberám prvého kandidáta. Robert Mistrík. Druhý kandidát, ktorý bude v pondelok 18.2. František Mikloško. Tretí kandidát. Pardon, dobre. Pri 45. žrebovaní to asi bude už lepšie. Takže Maroš Ševčovič ako tretí. Ďalšia relácia v útorok 19.2. Prvý. Robert Švec. Druhým hosťom bude Marian Kotleba. Prepáč. A tretím, štátil som, Jozef Menihár. Žrebujeme stredu, 22. prvého hostia. Eduard Chmelár. Druhým hostom Milan Krajniak. A tretí kandidát Bohumila Tauchmanová. Ďalší deň, štvrtok, 21.2. Štefan Harabín. Pán Martin Daňo. To je naskôr. Tretím, Bela Bugara. To je tematický deň. Do relácie v piatok 22.2. prídu Juraj Zábojník. Zuzana Čaputová. Iván Zuhula. Ďakujem.
Teraz druhá časť, 15 kandidáti. V pondelok 25.2. bude pozvaný Maroš Šepčovič. František Mikloško. Tretí Marian Kotleba. Utorok 26.2. Budú hostiami Bohumila Kaufmanová. Robert Švec. Tretí. Milan Krajniak. Streda 27. Štefan Harabín. Mrzí ma to, ale toto sú naozaj Bela Bugár. Dokonale. Super vám. Ale Bela Bugár je takisto s Harabinom v tej prvej diskusii. Áno, ešte mňa vyberete. Rozreteľnosť. To... Mňa vyberete teraz a sme skončili. Bugár tam za kampaň. A tretí nie. Je to Juraj Zábojník. Prežil. Bude žiť. Štvrtok 28. Robert Mistrík. Druhý. Eduard Chmelár. A tretí host. Ivan Zuzula. Piatok, 1.3. Zuzana Čaputová. Martin Dano. A Jozef Menihár. Pondelok 4.3. Bohumila Kaufmanová. Robert Mistrík. František Mikloško.
útorok 5.3. prídu. Eduard Chmelár. Marian Kotleba. A tretí... Zuzana Čaputová. Streda, 6.3. Ivan Zuzula. Streda, pán Bugár, opäť v stredu. Josef Neinhardt. Štvrtok, 7.3. Maroš Ševčovič. Milan Krajniak. Robert Švec. Posledný traja, piatok, 8.3. Štefan Harabín. Pán Martin Daňo. Juraj Zábojník. Vítku. No, ukončené. Takže losovanie ukončené. V dvoch reláciách som s Harabinom, s Čaputovou aj všetkým, s Zábojníkom. Nie? No, dobre. Ukážem vám potom celé video, toto bolo iba ilustračné teraz, hej, aby ste videli, ako sa losuje, že to nie je nič vymyslené, proste takto sa to vylosovalo a takto to je. Najlepšia relácia bude ja, Harabin a Bugár. Bugár bude zničený úplne, tento možno aj nepríde do relácie možno. Takže tak, no dobre, ideme, steka, lebo slaví si vygnali tu, potom vám to približíme. Dobre, no super, perfektne to prebehlo, hej. Tak poviem aspoň, ako je to, že takto prebie, že ste videli losovanie a že to teraz zverejníte dneska, lebo kde to bude? V televízii novina? Nebudeme zverejňovať losovanie. Nie? To sme robili len pre potreby, keby náhodou. No dobre, mietal, dobre, podobne, dobre, dobre. Tak máme video záznam. Dobre, a už máte aj nás, toto je podstatné. Každý, kto bude namietať, dobre, zároveň. Dobre, dobre, ale však... Daňo bol pritom, nech sa presne, páči, najväčší svedok. On to svedčí, že všetko bolo pri všetkej dobre. Počestnosti. Dobre, tak všetko. Dobre. Tak ďakujem zatiaľ, toto dáme najprv. Dobre, vidíme sa pri voľbách, áno. Super to prebehlo. Super ochránkar, ten chráni televíziu. Áno, áno. Zubami, nechtami. Daňo, sme v kontakte, áno, voláme sa. Dobre, tak. Aj. Do relácie budem pekne chodiť, obleky, všetko to. Dneska beháme, bo ideme na železnice a tak. Takže ono. Dobre, ďakujeme. Dovidenia. No, poďte vnúter. Potom vás tam trošku Dobrý. Dobre, tak o jednej, dobre. Dobrý deň. Pán Daňo, poďte si dať toto dole. Dobre, dobre. To ma bude mať žena, či chlap? Áno. Položte si materiály. Dobre. Dobre.
Dobre. Nebude to mať kameru, hej? Jasné. Však, kamera je základ, viete ako, ale odvysielam až potom, ako vy odvysielate. Vy budete mať kameru počas rozhovoru? Jasné, však toto je celá myšlienka, ne? Tuto? Či no, môžeme mať túto, alebo dáme na stôl moju nejakú. A nechcete si to dať dole, hej? Však dohodneme, že nejak to vymyslíme, ak sa sadneme, uvidíme, aké je rozpoloženie. Však o to tu ide ukázať. Mikrofón. Tu by mal byť mikrofón. Martin Daňo. Pán Daňo, na rozhovor máme 7 minút. Všetci prezidentskí kandidáti dostali vopred rovnaké otázky a je len na vás, v akom rozsahu na ne odpoviete. Dobre, súhlasím. Prečo ste sa rozhodli kandidovať na prezidenta a aké sú vaše priority v prípade úspechu? Áno. Tak rozhodol sa kandidovať hlavne preto, aby sa ukázalo, že aj radový občan, ktorý nemá žiadne politické väzby, žiadne napojenia, hej, pracuje tu, ja už pracujem tu 11 rokov ako v teréne, dennodenne v teréne, ako v uliciach, na úradoch, v parlamente, kde mi je neraz obmedzovaný vstup. A dokonca do dnešného dňa mám zakázané chodiť na do prezidentského palácu a na úrad vlády. Že mám možnosť kandidovať bez podpory nejakých oligarchov, finančníkov, bez podpory nejakých politických strán, sám proste, a že v prípade, že uspeje, že sa mu podarí aj ako uspieť v kandidatúre, pretože ja som bol prvý kandidát, ktorý predložil poslanecké podpisy, to bol taký môj projekt, ktorý vlastne vy ste ukázali v televízii ako prvý vo februári tohto minulého roku, teda 2018. No a prešiel som takmer 100 poslancov so žiadosťou, pretože ja som to otočil trochu, že nie zbierať podpisy v uliciach medzi občanmi, ale že či sa radovému občanovi podarí kandidovať s podporou poslancov, že sa obráti na voleného zástupcu ľudu, lebo je tam tá možnosť, a či mu dajú podpis na kandidatúru, pretože aj vy vo svojom okolí môžete mať nejakého vedca, super učiteľa, ale ten človek musí pracovať a nemá finančné prostriedky, aby zbieral hlasy v uliciach, 6 mesiacov chodil, tak ja som skúsil tu otočené garde, lebo je to zákonná ústavná možnosť.